Nosíš na svojich pleciach záťaž limitujúcich programov z rodovej línie, z detstva a zo spoločnosti, ktorá nie je tvoja? Chceš sa tejto záťaže zbaviť a odhodiť ju? Poď si so mnou upratať po svojej hlave. Dovol si pustiť všetky limitujúce myšlienky a z nich plynúce emócie, ktoré ťa držia v minulosti. Ako? Zúčastni sa trojdňového Psyche Basic Workshopu a získaj jednoduchú, ale veľmi mocnú metódu na prácu so svojou mysľou i so svojimi emóciami. Dovol si pomocou metódy Psyche odložiť nefunkčné programy a žiť život podľa vlastných pravidiel. Psyche je účinný nástroj, ktorý ti pomôže zbaviť sa nepotrebných, nepríjemných emócií či stresu a naozaj transformovať programy v hlave na také, ktoré ťa podporia. Očisti svoje telo i dušu, zosúľaď ich pomocou tejto účinnej metódy. Zažij ľahkosť bytia, vnes spokojnosť a vnútorný mier do svojich každodenných dní. Vykroč v ústretí slobode a urob niečo, čo si doteraz nikdy neurobila. Príď na Psyche Basic Workshop a staň sa tou, ktorou si sa vždy chcela stať. Pre viac informácií o najbližšom Psyche Basic Workshope klikni na tlačidlo nižšie alebo sa pozri na web www.oslobodsvojumysel.sk.